Hľadáte byt s bezbariérovým vstupom a túžite mať terasu, na ktorej si môžete vychutnať kávičku? Nech sa páči, ponúkame vám byt v tichej lokalite mesta s nízkymi mesačnými nákladmi. Poďte si ho so mnou pozrieť. Ak sa chystáte ihneď nasťahovať a bývať v zariadenom byte s terasou, tak táto ponuka je práve pre vás. Ponúkame dvojizbový byt o rozlohe 60 m štvorcových na ulici Karpatskej. Pri vstupe do bytu vás okúzli široká chodba so skriňou a veľkým úložným priestorom. V kúpeľni sa nachádza rohová vaňa, umývadlo s veľkým zrkadlom, práčka a toaleta skrytá za dverami. V priestrannej obývacej izbe zostáva rohová gaučová súprava, stolík a obývacia stena. Izba prechádza do jedalenskej časti. Odkiaľ je výstup na terasu, kde pri kávičke môžete pozorovať svoje deti pri hraní sa na ihrisku. Kuchynský kút je prepojený s obývačkou. Zostáva tu kuchynská linka, elektrická rúra s varnou doskou, chladnička s mrazničkou a digestor. Ďalšia izba slúži ako spálňa. Nachádza sa tu manželská posteľ a komoda, ktoré sú v cene bytu. Bytový dom je 10-ročná novostavba s bezbariérovým vstupom. Jeho výhodná poloha poskytuje bývanie v tichej lokalite s ľahkou a rýchlou dostupnosťou do celého mesta. Najväčšou výhodou tohto bytu sú jeho nízke náklady na bývanie, z dôvodu, že bytový dom má vlastnú kotolňu. V byte sú plastové okná, stierky, podlahy, kombinované s dlažbou. Samozrejmosťou je aj občianska vybavenosť, základná škola, materská škôlka, obchodné centrum, detské ihrisko a aj parkovisko hneď pri bytovom dome. Výhody: bezbariérový byt, mesačné náklady iba 100 eur, 10-ročná novostavba, tichá lokalita, vlastná terasa, nábytok v cene. Presvedčili vás výhody tohto bývania? Ak áno, kontaktujte naše realitné centrum, kde vám radi bezplatne pomôžeme aj s jeho financovaním.